Z tej strany poď Tomáš. Čo? Žuvačka? Toto žuvačka je. No, tam je v chladničke. Pójdzie do kosza. Ten Artura volá, kde je. Masz tu swoją ruczku. Je jemný, bo teče. Tu zaceknú tam tu po ziemi kryżom krażą. Jeszcze ani som neotočila, už tam cekne. Musíš rýchlejšie. Čo? A každý je tuším, zase jeden je nezavičkovaný, še mi varí. Všetké sú. No, Ten je taký dobrý tu. Hlavne to ten môj aparát zober. Ten je najlepší. Však... Ale prosím ťa, dám to povie, že na čím to vybierame. Jo, ako to je jedno. To je po Starkovi, nie? No a ja. No a? No ten je pekný. Prvýkrát ty vidíš to, či dám. Na prvý, a potom druhýkrát, tretíkrát ja. A tak sa môžem zdieľať. Ja to poviem ako rýchlosťou, áno. No a už ideme na to. Tak mi to dáš, ja ho musím obrácať v ruke. Ten je ľahší. Aj ten. Tam, opačne. Tak, ale... A musíš tak držať rýchlosť. Pomaly, nesmiel. Nerýchlo. Tak. Smelo ísť. Smelšie. No to ešte kým zatečie, to ešte potrvá. Šaškera mi piekrom. Dobre. Skúsil si Tomáš, aké sú? Hej, chytal som ich. Ten tu je úžasný kašky. To sa nedá povedať. Počkaj, že nekopnie sa tu do tebe, jo. A komentuj to, táti. Že ma boli ruka. No, už to ten onen spadol. Nemá byť tak. Toto tu treba konečne dajak spraviť tu. Počuješ, jak to šuští? Tomu je. To čo je? Že už ide. Nie je pomastené, jo? Oj, toto. Musíme marčiť. Aj Maxima, neviem, kde to brzda. Asi vo vnútri, jaký on, vieš? Metalenke také otáčky väčšie nabereš, hej? Nie, toto je on... Mami, to dosť bude zemiakov, to nemusíme až tak strašne slovo. Pozri, keľo si uvaríš, jakú pustu. A to na 3-krát, táti? Však takedy len na 2-krát sa, nie? Nie, 3 razy vždy sme robili, ja si pamätám. No to ja si už môžem nachystať, ktorý najmenej Tak mám. kedy ste tam v pivnici vytočali, u babky. Ja aj tam vzadu. Tu, vzadu. No a čo? Ešte neviem. No. Ešte stále z toho vyteká. Môžeš. Ale nie tu ty dvíhaš, to len točiť. Len Nie točiť, sahať nie. za sebou. Tak za tebe, tak za tebe. Nie, už rýchlejšie tu nechoď. Rýchlejšie už nie. Dobre, dobre. A potom přikazky to pani. Chyba si tu helku? Ja to znovu robím.
Tebe to ide jak deda. No tak ja si musím do toho vejsť. Vyberáme? Čiže ja som to robila, také dajú babky. No, ale toto tak, Martina. Predsa je Mama má 3-krát vyššiu rýchlosť. Jo, ja sa ponáhľať bardziej. A ti bude tiesť potom ten med, keď ho točíš, vieš? No, to už sú prázdne. Toto kde mám dať? Ocovi. Pači, podaj dedovi. Aj to ten tam. Kde traja? A tu také ľahky? Hej. Máš? No nemám čo dať. Aj to ten tam Aj to podaj. tam mám dať. Chvíľa už naceklo, no. Neviem, či Tak, mi ho dávaj. tak. No ja neviem, dobre. Ešte jeden? Hej, tak som to ten, ale ešte mi bude čaške ku nim. Nie? Lebo tu, že by nehádzalo, že by boli približne. Zaspadol ten onen, no. Nie, drží. Tak jak prilepí tam a... Ten. 2. 3. Nie, nič, páči sa dedo. Pozor, že nebuchneš do toho. Babka, dávaj. Teraz nie. Či Nie, máš dosť? Aha, lebo, dobre. lebo by sa strašne Dobre, dobre. kydalo. Hej, hej, ja som nevedela. To už 3 si zrobila? No, ale jeden nie, lebo jeden netrvá. Prvýkrát len tak pomaly musíš. Nežiadny sa to. Takže nepíska. Počuješ? Jak šumí? To už ten med tam šumí a steká. Teraz to píska. A už začína. Treba premástiť celé. Neviem, ja som to mastil. Odsávať nemáme? Digestor? Oni sú až polepené. Sme špekulovali, Bože, na to jaký. sú ťažké. Otvor vzadu a bude prievan. No, no, mama nemôže mať sprievať. No ukáž, čo to varíš. Izolu. Tu si polož to ten. Ale tam, kde je menej... Počúvaj, tati, Naopak, Martina, tam, kde je menej najprv, že menej tečie. Tati, vím, co končí, ho treba vyplatiť. Ja už som mu dal. Hej, Ale Jaro? nejaké panenky mu treba naliať. Nechce. Nechcel. Jaro som Ja už som mu vyplatil. Kedo zomrel. Chcel ešte domov, ja som mu dal 12. prakticky. 17. Nie, lebo hovorím včera, že si hovoril 15. Hovorím, počúva, ja ti dám 20. Ale náš robil ono, ešte dobrú scénu na 2 roky. Navyše. Šahni na to ten ramik, tu to A čo je? stojí za to. Ťažký je? No ale sa zalepíš. Má taký. Co mám odkrytý, mám vedať. Zatiaľ nejde, to si mal ale nie do stranu, bo teraz sa kýda. Keď on skončí. Tak ho daj na rovno, nech sa nekýda. Drž ho rovno, zvislo. To ten tu dokonca je tečie jeho. No, len nie na stôl. Po druhý raz máš tretí raz teka. Mám zastaviť? Bude. To ešte, toto tu všetko, čo No, chceme. ide dobre, lebo už ľahké sú ramiky. Ide. Podporí, teplo je. Ale a len posledný úl bol trošku fajedný, ináč boli strašne. Teraz, keď je tak teplo a toto lúky všetky kvitnú tam. Ale ja som si aj nevšimla, že kde oni chodia. Treba pomôcť? Co? Treba pomôcť? Nie, dá pol litra, bo keď ešte tam vyšlo, to predjedať do fľašky Nie, a, aj my si to zrobili. a to treba poumývať, vedieť všetci. Co? Čiže už videl vytačať zväz. A pridore. Je to pomaly kľúčiť, že? Polámu. Musel strašný. Mám im vidieť. To keď aj tu je to kilo? Kto ten sebe ulápte? Ale ešte zalepíš. A tam sebe umie. No chytne si ho. Vecej. A umyj. My tam máme aj vodu, bo si hneď umývame ruky od toho. Suda stýl takéto. Primerane, rovnako. No dobre.
Ďakujeme. Zatiaľ ďakujeme. Toto treba poumývať. Jak budeš mať čas, tak potom Všetci. to tú pivnicu vyriešiť. Všetci blbosti jej poumývať. Dobre, ďakujeme. A toto prejde do tej keľovke, by dáte Hej, si kúplo. hej. Môže. Tu máš, tati. Hello. Počkej. Martina, daj mu. Dobre, už končím dokumentáciu. A tuto džobni tú do rohu. No. Počkaj, bo deda. Nechcem, že by kvapkalo tam na to. Tak, stále z toho ide. Nie, dobre. No, páči. Tuto tu kus. Hej. Myslím, že na druhej strane ani nie. Dobre. A tu máš asi tu na to tej. Ale ešte daj mi ho, na čo ho tribieš v ruke? Jojta, ja jej dávam. Teraz si ho Toto nie taký. To je taký starý šuš. No, ale ja sa porúčam. To však ty jedz. Ja to tu stíham. No. Tak, kde si. A fazuľu mi postrážiš? Či Nie. nám tu hodziť skúkať na ňu? A začneš oblok umývať? Nie, idem kuchyňu. Počkaj, ona to schodne vre a malo vody máš tam. Voda je vedľa v Tak, hrnci. daj Tak si ju poď, dolej. Ešte troška A rýchlo. hodne vre? Tak, že by si nevysnúdla, lebo... Tak som dala len tak na dvojku. No, dobre. Porúčam sa. Troška rýchlo. Môžeš ísť. Artur, tu zemiaky, Artur, toč. Že No, ideme riadne. dajaky na medovníky. Ti len sleduj hrde, že by